Milé dámy, vážení páni, dovolte, aby som vás privítal u nás na Starej Radnici na poradí už tretej tohto ročnej výstave. Takže len stručne, tentokrát to je Pálko Noza a jeho žiaci. Tvoj ma myslím hovorí za nich a to potrebujem už povedia hostia, tak ja im to zdám slovo a ešte raz vítajte u nás. Ja ďakujem. Ja som prišla k vám cez kopec z Kremnice. Volám sa Janka Kolárikova a pracujem v múzeu Mincia Medaily. S Pavlom Mózom som sa stretla na výstave stredoslovenských výtvarníkov, presnejšie združením stredoslovenských výtvarníkov na minuloročnej výstave, ako aj 6 rokov dozadu, čiže vizuálne sa poznáme už dlhšie, ako aj pár jeho obrázkov, ktoré boli vystavené v našich priestoroch galerijných, ako my ich nazývame v Kremnici. Takže on ma oslovil a ja som rada prijala toto pozvanie, aby som vám priblížila tak, ako vnímam jeho tvorbu ja. Ešte na úvod. Pavol Móza sa narodil v roku 1957, to na priblíženie, ktoré nepoznáte. A preto ten rok, myslím si, že treba spomenúť v tejto príležitosti, lebo je to rok, v ktorom sa dožíva svojich 57 rokov. Má to aj na pozvánke. A je to o 2 dní, ako som zistila, takže dožije sa ich, dúfam, zdraví, aj po tejto výstave. Ako inak, oslavuje výstavou. Ja si myslím, že je to možno pre neho príznačné, ako ho vy tu domáci poznáte, že je veľmi usilovný a nebojí sa vystavovať. Ako mnohí ďalší výtvarníci, ktorých poznám, že veľmi ťažko je ich príjmeť v tej výstave, pretože je to vlastne intimné odkrytie niečoho zo seba. Isto. Výstavu doplňajú aj jeho žiaci, tentokrát číslo 5, čiže 5 žiakov. A ako mi oznámil, keď som sem prišla, podarilo sa mu zhromaždiť na tejto výstave 57 výtvarných prác. Čiže to číslo 57 tu odznelo vlastne, dá sa povedať, 3 razy. Rodák z Bratislavy, vyrastal v Stupave, vyše 30 rokov žije vo Zvolene, z toho vyše 20 pôsobí ako výtvarník v slobodnom povolaní. Splnil si detský sen, byť maliarom ho teší a naplňa. Vyjadruje sa predovšetkým technikou oleja, akrylu, akvarelu a experimentovaním s nimi. Materiály kombinuje vo vlastnom rukopisnom prejave. Svoje výtvarné diela prezentoval na cirka 20 autorských a 20 kolektívnych výstav doma za hranicami. Pravidelne od roku 1996 ako člen spomínaného združenia výtvarných umelcov stredného Slovenska. A od roku 2007 tiež obosiela výstavy v Taliansku. K oceneniam v minulom roku pribudla v poradí už druhá špeciálna cena kritiky z talianského Porto San Elpidio. Témou Mózovho záujmu pre zobrazenie je život individuality vo svete každodennosti, nie však jeho stereotypy, ale v jeho neustále premene prinášajúcej zaujímavé a neopakovateľné deje, poznatky a posolstva. Prostriedkom vyjadrenia sú mu figúry, predmety a prírodné, scénické či typografické artefakty, ktorými sprostredkováva príbeh. Často sa tak deje formou viacerých obrazov, teda cyklov, pričom každý z nich ho rozpráva osobitne. Niektoré malby dostávajú retrohistorický význam. Takými sú aj dva posledné cykly vybrané na túto výstavu. Jeden z nich je príbeh pokazeného filmu a druhý Stopa v ateliéri. Ten prvý, príbeh pokazeného filmu, obsahuje 12 obrazov. Film ako fotografické médium je dnes už, povieme si, so staršími sklenými negatívmi v podstate archeológiou, lebo technickým pokrokom sme sa posunuli k digitalizácii, ktorá umožňuje vidieť fotený záber okamžite, či priamo vo fotoaparáte alebo na fotke, či presunúť ho a spracovať v počítači a potom uvidieť v TV kine. On však chovával a odkrýval tajomstvá. Videli ste síce, čo fotíte, ale pri chybnom mechanickom posune filmu vo fotoaparáte či chemicko-technologickým spracovaním filmu ste mohli byť často prekvapení. Zväčša sa to stávalo ako negatívne. Takúto skúsenosť mal aj Pavol Móza, no keďže je inteligentný a výtvarník, výzvu pochopil. Výjavy z filmu namaľoval.
poškodenie sa mi to nestalo náhodou. Ja teda neverím na náhody, ale domnievam sa, že preto, aby sa posunul v tvorbe ďalej po obsahovej i výtvarnej stránke. Tak sa pokúsil interpretovať políčka z filmu cez vlastnú pamäťovú i vizuálnu spomienku. Niekoľko rýchlych cvaknutí vymenil za niekoľko týždňov ich odkrývania pri sústredenom maľovaní. Zároveň možno konštatovať, že stratená minulosť ožila v novej podobe a v súčasnosti. Vynárajúce či vnorené postavy si našli príbeh so svojím intimným tajomstvom. Každý z nás si však pri každom z obrazov s pridaním vlastnej fantázie môže urobiť vlastnú interpretáciu. Obrazy ponúkajú zapojenie individuálneho poznania, vnemov, citu či pocitov. Niektorým v tejto hre môže napovedať alebo pomôcť štetec, farba alebo roztrúsené písmenká. V tomto prípade ten štetec, farba, ako som zistila, už nie sú tu vystavené aj v autorovom katalógu, ale zasa doplnil ďalšími novšími obrázkami. Druhý cyklus, stopa v ateliéri. Je tu zobrazený alebo na prezentáciu vlastne ponúknutých 14 obrazov. Ateliér je priestor pre tvorivú prácu výtvarníka. Je na prvý pohľad zrejmé, že v ňom všeličo kreatívne vzniklo a tak sa tu môžeme stretnúť s rôznorodým k práci potrebným materiálom a z časti aj s tzv. Vypoužívaným. V ateliéri maliara sú to isto palety so starými zvyškami farieb, zodraté štetce, špinavé handričky, z ich utierania, povytlačané tuky či obaly z farieb. Toto všetko jedného dňa upútalo maliara Pavla Mózu, ktorý opäť po premýšľaní našiel námet pre svoje obrazy. Tieto už nepotrebné veci využil, zrecykloval do novej podoby a nazval ich stopy v ateliéri. Transformáciou použitých handričiek výtvarník získal novú vrstvu či priestorovú linku, alebo už aj farebné škvrny, ktoré sa miestami rozhodol pospájať a dotvoriť do čitateľnejších tvarov. Môžeme tak uvidieť štilizované zvieratá, figúry, architektúru, predmety, roztrúsené tak v nebi, ako aj na zemi. Ako keby takým šagalovským spôsobom, ako na obraze s podtitulom Život na lazoch. Paletou alebo štetcami dopovedal zas ďalšie obrazy a dal im nový výraz. A ako mi pán Pavel Múza v rozhovore povedal, priebežne takmer 10 rokov sa venuje deťom. Vedie vo zvolenej kurzy kreslenia a maliby. Rád ponúka svoj čas a priestor na podporu rozvoja detských talentov v odbore výtvarného umenia, lebo práve výtvarný, napriek tomu, že je z muzických umení najkreatívnejší a v živote najuplatniteľnejší, dnes nedosahuje svoje postavenie ani kvalitatívne a kvantitatívne zastúpenie. Deje sa tak napriek tomu, že všetko, s čím sme obklopení a žijeme, vzniklo v hlavách a návrhoch výtvarníkov. Tak obuv, odev, architektúra, teda všade prítomný dizajn. Preto mi na záver dovolte zablahoželať pánovi Mózovi k nápadu na túto výstavu, ktorou oslavuje nielen osobné výročie, ale prostredníctvo malých talentov vzdáva hold výtvarnému umeniu vôbec. Ďakujem. Tak zoberiem si jaslo, že mi prináleží hlavne sa poďakovať pracovníkom Mestského úradu, Pálkovi Grznárovi, vedúcemu kultúry, Robovi Vasilovi, aj keď tu není, Pálkovi Albertovi, grafikovi, za veľkú pomoc pri zorganizovaní, spropagovaní tejto výstavy. Samozrejme kurátorke Janke Kolárikovej. Mal som pripravenú širšiu reč, ale ona to tak obsiahle vystihla, že ani není čo dodať. Samozrejme hudobníkom pánovi Ďurskému, pánovi Šíberovi za úžasný program a naladenie nás na príjemný večer, ktorý tu dúfam strávime. A samozrejme aj mal som nejakých sponzorov, ktorí prispeli na pokrytie nejakých tých nákladov, ktoré už takouto výstavou súvisia. Takže všetkým ďakujem a samozrejme aj vám, že ste prišli, že ste si našli čas, lebo vy uzatvárate vlastne ten celok tej komunikácie umelec a
tí, ktorí si to prídu pozrieť, vypočuť, a preto je to veľmi dôležité. A dostávam sa vlastne k nejakým pár slovám tej výstave. Tak ako už bolo povedané, ten výber som volil z takých cyklov, ktoré sú vlastne mojím takým nosným výtvarným programom, a to hlavne tie figuríny. Tam len na upresnenie, že čas toho vpadá do toho, do tej časti, ktorá vznikla náhodou, že by spadol foťák, osvietilo film, vznikli tam nejaké kompozície, a do ktorých som vkladal vlastne tie pôvodné nápady. A potom vlastne je to ukážka toho, ako sa ďalej ten cyklus vyvíja a ako vznikajú tie ďalšie obrázky. K tomuto cyklu stopa v ateliéri, myslím, že bolo povedané to podstatné, o čom to je, a dostávam sa k tej detskej tvorbe. Kdyby som chcel povedať, že ten návrat, venovať sa, pracovať s deťmi po niekoľkých rokoch nebol nejaký ekonomický alebo proste nejaký iný dôvodov, bolo to vyslovene na základe takých našich debat medzi výtvarníkmi, prečo to výtvarné umenie oproti tým iným umeleckým disciplínám ťahá tak trošku za kratší koniec, čo sa týka tej návštevnosti a tak ďalej proste, že sme takí schovaní v tých ateliéroch. A toto je jedna z ciest, sa venovať tej mladej generácii deťom. A v podstate každý ten výtvarník má ten priestor a môžeme si vlastne vychovať takú vzdelanú kultúrnu obec, ktorá nielenže príde na výstavu a bude obdivovať tie veci, ale bude im aj rozumieť. A je to veľmi dôležité, taká tá všeobecné povedomie a všeobecná vzdelanosť v tom výtvarnom umení, ktorá je momentálne nedostačujúca. Čiže to bol jeden z dôvodov, prečo sa tým deťom venujem a prečo vlastne prispievam k tomu, aby ten ich obzor bol patrične na určitej úrovni a stávajú sa zároveň šíriteľmi tej kultúry a tomu vzťahu k výtvarnému umeniu. Takže ja ďakujem aj tým detičkám, že sú také trpezlivé pri mne a že sa im tak darí a že ich rodičia podporujú. Takže to by bolo z mojej strany asi tak všetko. Tú formulku neviem, či ja mám povedať, považujem túto výstavu za otvorenú a teším sa na vaše reakcie, na vaše podnety, nejaké debaty. Takže nech sa páči, výstava je otvorená.